Raz jedna sekretárka povedala raditeľovi, alebo mi zvýšice plat, alebo budem písať z pamäti. I moja Erža, i keď znie v tým zmyšle, me vám pribila z jednu vetu k múru. Alebo dneška budeš šedzec doma a venovať še mne a vnučke, alebo budeš bez večery a pripravíš še na cirkus. Eržo, však ideme k demokracii. My nejdeme k demokracii, ale dze nás oči vedú. Starej by som aj daco ľudze mojo povedzel, ale vnučka na mne puštila také oči, že by im žiaden zedo neodolal. Keď som sebe ju posadzil na kolena, Erža na mne puštila úsmev jak krotiteľ v klitke, keď z ho levy posluchnú na prasknúce bičom. Chcel som aspoň zarevať, ale bál som še, že budem musieť z jej laby zobrať kocku cukru. Navrhnul som radšej vnučke, že ešte budeme hrať na otecka a mamičku, no ona mi hneď zoponovala, že ešte jej nechce vadzic, aby sme ešte radšej bavili na raditeľa a sekretára. Kým ja som jej diktoval závažný prípis a ona čarbala po sošice a skákala do mne, že jej diktujem somariny, Erža jej pripomenula, že mi má uvariť kávu, na co treskla, že modernej sekretárke varí kávu raditeľ. Na to vám vybrala z tašky škatulku, reku, to je pudrenka šak, skrivila gamby, to má po Erži, a s pohľadom, ktorým še kuka orol na myš, mi odpovedzela, že tabatierka. Poďme obľa, ľudze mojo, keď še otočila na Eržu a z vážnu tváru še jej opýtala, čo je to impotent? Erža puštila další úsmev krotiteľa a zhovievavo jej odpovedzela, spýtaj še dzeda, on to zná. To som už podal demisiu jak raditeľ a odišol som do spálni. Keď za mnou vnučka pricúpkala, dal som jej otázku. Co robí krotiteľ? Kto? Stará mama. Da co šije a na očiach má okuliare. Prečo? Že by sebe oko nevypichlo. Myšlel som, že už budem mať spokoj, no na chvíľu prišla plačúci, že aj ona chcela šic a pichla še do palca. Daj, decko mojo, do pobočka a palec bude zahojený. Dobre, a poď poboskať aj starej mame, ona na ihlu sadla. Momente rukovala do posteli, pravda s tým, že ešte popatríme knižku o žviratoch. Prečo má žirafa dlhý krk? Že by dosáhla na listy zo stromu, decko mojo. A prečo sú listy tak vysoko? Že by še žirafa nemusela zohnúť. A špi. Zedo už má roboty. A kým nezaspím, môžem ešte pozerať knihu? Môžeš, ale keď zašpíš, ani sekundu vece. Prešiel som do obyvačky a zapalil televízor. Išla jedna z detektívok, co sme nakúpili v rámci devizovej pomoci. V momente še pritrepala aj Erža. O co ide? V knižnici sú banditi. A co čítajú? Ide o vraždu, Erža. Vrah bude asi Delon, však? Ten nehrá. Vidíš, má alibi. Vypnul som televízor, co Erža hneď kvitovala, že škoda kúkať také somariny a radšejšie porozprávajme o vážnych vecoch, bo keď som furt na cestách, tak nič času. Máš pravdu, mechanicky mi vypadlo z úst a spuštila. Mojej známej je dzivka v iným stave. A to bude rizikové tehotenstvo, bo muž je takde na montáži už pol roka a o tým nezná. A sušedovú dzivku Gavalír zneužil, bo ona ho pozvala na byt
A on sa najedol, napil a odišol. A to tá sopľač Ander, co sebe už dovoľuje. Minule si idem z mesta cez park a na lavočky šedzeli dvojo a hádajce ju trímal. Za koleno. Nie, tak kolo pása, no. Už si preskočil. Neznal som, či še mám zašmiať, či na zlostiť. No pokračovala ďalej. A šmece nám štvrtok nevysypali, tak sebe ten týždeň na nich počekám. Eržo, máš veľké starosti. Aspoň vidíš, co všetko mám na hlave, keď znešli doma. A že mám večerať, či nezabudla. Ešte to. Zohrej sebe čaj a pomaz chleba.